Dovolte, aby som otvoril mimoriadne zasadnutie mestského zastupiteľstva v Žiline, ktoré som zvolal v súlade s paragrafom 12 odsek 1 zákona o obecnom zriadení v nadväznosti na článok 3 odsek 2 písmeno F rokovacieho poriadku mestského zastupiteľstva v Žiline a uznesenie mestského zastupiteľstva v Žiline číslo 86/2024 zo dňa 23.4.24 na dnešný deň. Na dnešné zasadnutie boli pozváni okrem poslancov mestského zastupiteľstva aj pán prednosta mestského úradu, páni konatelia, riaditeľa mestských spoločností, vedúci zamestnanci mestského úradu a kandidáti na voľbu hlavného kontrolora mesta Žilina. Dovolte, aby som vás všetkých privítal. Podľa prezenčnej listiny je momentálne zasadnutie prítomných 17 poslancov, 18 poslancov aj s pánom poslancom Cáderom, takže tým je toto mestské zastupiteľstvo dnes spôsobil rokovať a uznášať sa. Neúčasť na zasadnutie ospravedlnení poslanci pani Balgová, pán Durmis, pán Haas, Hriník, Kapitulík, Maňák, Štanhybl, pani Turčaniová, pán Plešinger, Randa a Rezoto. Písaním zápisnice poverujem pani Tereziu Hudcovský, zamestnankyňu Mestského úradu v Žiline a za overateľa zápisnice z dnešného rokovania určujem poslancov pána Cádera a pána Pažického. Za skrutátorov určujem v súlade s rokovacím poriadkom mestského zastupiteľstva v Žiline z radu zamestnancov pána inžiniera Pavla Vaščáka, vedúcu odboru ekonomického a pani magistru Katarínu Praženicovú, ktorá je vedúcou odboru sociálneho a bytového. Za členov návrhovej komisie navrhujem poslancov pána Talapku, pána Ničika Jána, pána Trnovca, pána Kozlíka a pána Kašu. Pýtam sa, dámy a páni, či má niekto iný pozmeňujúci návrh návrhovej komisii. Konštatujem, že nie. Dávam hlasovať o zložení návrhu komisie tak, ako som ho predniesol. Nech sa páči, hlasujte. Poprosím sa, aby ste sa ešte prihlásili, kto nie ste prihlásení. A potom môžeme hlasovať. Pán Ničík konštatuje, pán viceprimátor konštatuje, že mu to nejde, tak poprosím opraviť. 17 bolo za. Konštatujem, že návrhová komisia bola schválená v zložení, ako som ju navrhol. S pozvánkou pán poslanec Trnovec asi si možno chybne prihlásený momentálne. Stačí sa odhlásiť. Pozvánku na toto zasadnutie vám bol doručený aj návrh programu dnešného mimoriadneho rokovania mestského zastupiteľstva. Chcem sa vás, dámy a páni, spýtať, či máte takto predloženému návrhu nejaké pripomienky, pozmeňujúce alebo doplňujúce návrhy. Pán poslanec Trnovec. Ja chcem len reagovať, pán primátor, k tým poslancom, ktorí sa ospravedlnili. Nepočul som inžiniera Igora Chomu, ten sa ospravedlňuje z dnešného rokovania. Dobre, ďakujem pekne. Budeme to takto evidovať. Ukončujem možnosť sa prihlásiť do diskusie, keďže neevidujem žiadnu zmenu doplňujúci návrh, čo sa týka programu, tak budeme hlasovať o programe tak, ako vám bol doručený s pozvánkou. Nech sa páči, hlasujte. Za 18 poslancov, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal. Konštatujem, že že program bol schválený. Dobre, dámy a páni, teraz budeme pokračovať v rokovaní ďalej a to bodom programu voľba hlavného kontrolora mesta Žilina. Materiál vám bol doručený s pozvánkou, predkladám ho ja ako primátor, vedie ho pani doktorka Katarína Tomášová, vedúca odboru vnútornej organizácie a správy mestského úradu, ktorá ho aj vypracovala. Pani vedúca, nech sa páči, máš slovo. Ďakujem za slovo, vážené pani poslankyne, pani poslanci, vážený pán primátor, vážení hostia. Dovolte mi predložiť materiál, ktorý je dnešným bodom rokovania a to je voľba hlavného kontrolora mesta Žilina. Tento materiál vám predkladáme v zmysle schváleného uznesenia mestského zastupiteľstva číslo 86 z roku 2024 23. apríla, ktorý mestské zastupiteľstvo v Žiline vyhlásilo na deň konania voľby hlavného kontrolora Žilina dnešný deň 18.6. Čo sa týka obsahu materiálu, tak v ňom máte uvedené základné náležitosti, dovolím si ich stručne uviesť. Komisia na otváranie obálok s prihláškami kandidátov na funkciu hlavného kontrolora posúdila splnenie náležitosti všetkých prihlášok.
Komisia bola uznesením schválená v zložení pán poslanec Talapka, pán viceprimátor Ničík, pán poslanec Juriš, pán viceprimátor Kapitulík, pán poslanec Trnovec. V komisii taktiež bol pán poslanec Randa, ktorý však sa nezúčastnil otvárania obálok. Komisia následne vydala zoznam kandidátov, ktorí splnili požiadavky. Zoznam kandidátov máte uvedený a je nasledovný podľa abecedného poradia. Inžinier Zdenko Malík, magister Jozef Petráš, inžinierka Dagmar Slepičková a magistra Lenka Žuchová. Podmienky pre zvolenie. Potrebné kvórum. Na zvolenie hlavného kontrolora je v prvom kole potrebný nadpolovičný súhlas všetkých poslancov, to je 16. V prípade, že sa bude uskutočňovať druhé kolo, bude, ak ani jeden z kandidátov takú väčšinu nezískal, mestské zastupiteľstvo ešte na tomto zastupiteľstve vykoná druhé kolo, do ktorého postupia dvaja kandidáti, ktorí získali v prvom kole volieb najväčší počet platných hlasov. V prípade rovnosti hlasov do druhého kola volieb postupujú všetci kandidáti s najväčším počtom platných hlasov. V druhom kole volieb je zvolený ten kandidát, ktorý získal najväčší počet platných hlasov. Pokiaľ by bola rovnosť hlasov v druhom kole, tak sa rozhoduje žrebom. V zmysle schváleného uznesenia, ktoré som už uviedla, bola schválená verejná voľba hlavného kontrolora. Verejne sa hlasuje s použitím hlasovacieho zariadenia. V prípade poruchy hlasovacieho zariadenia sa hlasuje zdvihnutím ruky a sčítanie hlasov zabezpečia určení skrutátori. O jednotlivých kandidátoch sa bude hlasovať postupne o každom zvlášť v abecednom poradí. Zákonné pravidlo je zostavené tak, že hlavný kontrolor bude zvolený v prvom kole v tom prípade, ak sa za jeho voľbu postaví viac ako polovica všetkých poslancov. Toto pravidlo teda logicky vylučuje, aby poslanec mohol v prvom kole volieb podporiť svojím hlasom dvoch alebo viacerých kandidátov. Ak by sa tak stalo, nedá sa totiž vylúčiť situácia, keby nadpolovičnou väčšinou hlasov mohli získať aj dvaja alebo viacerí kandidáti a všetci by boli podľa zákona riadne zvolení. Zákonná úprava volieb v prvom kole vyžaduje, aby dali poslanci svoj hlas len jednému z kandidátov. Pri verejnom hlasovaní je potrebné, aby každý poslanec toto pravidlo dodržal. Súčasťou návrhu uznesenia je aj určenie platu hlavného kontrolora mesta Žilina, ktorý vychádza výpočtom koeficientu v zmysle zákona o obecnom zriadení. Na základe priemernej mesačnej mzdy v hospodárstve Slovenskej republiky za kalendárny rok 2023 je táto mzda 1430 eur. Vynásobené koeficientom 2,47 smerom na zaokrúhlené eurá smerom nahor je plat hlavného kontrolora mesta Žilina vo výške 3533 eur. Ďakujem. Ďakujem pekne, pani vedúca, za uvedenie alebo za vysvetlenie, ako budú prebiehať voľby. Ja si dovolím ešte možno dve poznámky, čiže aj vzhľadom na to, že nás je, alebo že vás je iba 18, tak treba tento počet reflektovať, lebo ako ste počuli, tak na tú voľbu v prvom kole je potrebné nadpolovičná väčšina všetkých poslancov, nie prítomných, ale všetkých poslancov mestského zastupiteľstva. To je jedna vec. Po dohode so zástupcami klubov, ktoré sú tu prítomné, sme sa dohodli, že po ukončení tej prvej časti, kde sa odprezentujú všetci kandidáti na hlavného kontrolora mesta Žilina a prebehne ku každému diskusia, tak po tomto dám priestor na 10, maximálne 15 minútovú prestávku, aby ste sa v rámci svojich klubov mohli ešte podiskutovať. Takže s týmto môžete takisto rátať. Dobre, takže cené dámy, cení páni, teraz pristúpime k prezentácii jednotlivých kandidátov v abecednom poradí. Potom, ako sa odprezentujú, čas je maximálne 5 minút, dám priestor na diskusiu, či ako klasicky, buď sa prihlásite formou diskusného príspevku alebo faktickou poznámkou, tak toto prebehne u každého kandidáta zvlášť. Čiže každý kandidát má priestor na vystúpenie v časom rozsahu maximálne 5 minút. Ja zhruba 30 sekúnd pred uplynutím tohto času upozorním každého kandidáta, že má ešte 30 sekúnd. Priestor na vaše otázky potom k jednotlivým kandidátom budete mať po každej prezentácii, tak ako som povedal, prihlásim sa do diskusie. Takže ako prvý vystúpi pán inžinier Zdenko Malík. Pán Malík, nech sa páči. Dobrý deň, k mikrofónu, 5 minút je vašich. Môžete začať, čas vám beží. Vážení páni poslanci, vážený pán primátor,
Dovolte mi, aby som sa vám predstavil a predostrel vám môj pohľad na význam inštitútu hlavného kontrolora a na samotný výkon funkcie vedenia útvaru hlavného kontrolora mesta Žilina. Teda prácu hlavného kontrolora. Narodil som sa v Žiline a s týmto mestom ako svojím domovom sa identifikujem po celý život, hoci väčšinu časť svojej pracovnej kariéry som absolvoval v iných mestách na Slovensku. Patrím k ľuďom, ktorí aktívne reagujú na výzvy a chápem nutnosť vývoja. Najsilnejšie to viem deklarovať v mojej práci v Národnom športovom zväze Slovenskej jazdeckej federácii. Mladého pretekára som sa vyvíjal súčasne ako trenér, následne predseda klubu, organizátor národných aj medzinárodných pretekov, rozhodca, vrcholový funkcionár Národného športového zväzu a v súčasnosti pôsobím ako člen kontrolného orgánu Slovenskej jazdeckej federácie. Mám osobnú skúsenosť s riešením niekoľkých káuz na úrovni hlavného kontrolora športu Slovenskej republiky a viem, do akých problémov sa dá priviesť kontrolovaný subjekt, hoci správnym postupom pri kontrole, to nesprávnym postupom pri odstraňovaní zistených nedostatkov podľa návrhov hlavného kontrolora. Sám som kandidoval na funkciu hlavného kontrolora športu Slovenskej republiky. Spĺňal som všetky kvalifikačné predpoklady, no z dôvodu COVID opatrení súvisiacich s pohybom osôb som sa samotného výberového konania nemohol zúčastniť. Niekoľko rokov svojej profesnej kariéry som pracoval v školstve ako pedagóg a svoju školskú kariéru som ukončil vo funkcii marketingového koordinátora Spojenej školy Ivanka pri Dunaji v decembri minulého roku. Okrem orientovania sa pedagogickej problematike v školstve som získal aj skúsenosť s investičnou výstavbou Centra odborného vzdelávania Zálesie, kde bol investorom Bratislavský samosprávny kraj. Vo funkcii predsedu dozornej rady závodiska štátny podnik počas 3 rokov sa mi darilo kreovať spoluprácu viacerých zainteresovaných subjektov a lobistických skupín pôsobiacich na tomto trhu. Zriadovateľ podniku, Ministerstvo poľnohospodárstva Slovenskej republiky a samotného ministra som vždy pravdivo informoval o funkčnosti a aktuálnom rozvoji podniku. Bol som schopný presne pomenovať principiálne porušenia rovnoprávnosti podniku voči občanoch a ich združeniam a pri práci a postupoch štátneho podniku. Prijaté opatrenia z tohoto obdobia do súčasnosti prinášajú podmienky pre rozvoj celého podniku. Vy všetci poslanci mestského zastupiteľstva v Žiline ste získali mandát od občanov tohto mesta vďaka prezentácii vašich vízií rozvoja a spôsobov riešenia problémov mesta Žilina. Je to najsilnejší mandát získaný priamo voľbou. Ste autormi všetkých predpisov a pravidel a zároveň máte povinnosť dodržiavať všetky platné zákony Slovenskej republiky. Jednou z vašich zákonných povinností je aj voľba kontrolora. To, že ho volíte vy, je výrazom toho, že kontrolor má byť vašim spolupracujúcim partnerom. Hodnoty a životné postoje kontrolora, ktorého budete voliť, musia zodpovedať vašim hodnotám. Mesto má slúžiť ľuďom a nie ľudia mestu. Zákon a pravidlá vytvárajú zrozumiteľný systém postupov s cieľom dosiahnuť požadované výsledky a ciele s rešpektom právam všetkých zainteresovaných, zúčastnených aktérov. Samotná kontrola a jej výstupy nemôžu byť len súhrnom faktov, teda strohou informáciou. Výsledkom práce hlavného kontrolora by mala byť interpretácia zisteného stavu v širších logických súvislostiach, aby kontrolovaný subjekt mal pocit empatie a prípadne podávateľ podnetu získal istotu nestrannosti pri rešpektovaní podnetu. Táto práca si vyžaduje aj rešpektovanie rôznej odbornej výšky schopnosti prijímateľov informácií výstupov hlavného kontrolora a zohľadnenie tohto faktu v šírke a zrozumiteľnosti výstupov. Ja vám ponúkam moje dlhoročné skúsenosti, ponúkam vám pravdovravnosť, nezaujatosť, ponúkam vám spoluprácu pri jasnom a vykonateľnom formulovaní vašich uznesení a dohľade na ich presným a zákonným plnením. Ako hlavný kontrolór spolu s celou kanceláriou hlavného kontrolora mesta Žilina chcem byť oporou jednotlivých kontrolovaných subjektov v potvrdení správnosti ich postupov a prípadné nedostatky chcem riešiť racionálne a nezaujate. 30 sekúnd. Primátorovi mesta, poslancom mesta a všetkým vedúcim pracovníkom jednotlivých odborov a organizácií mesta chcem poskytovať pomoc pri riešení problematiky spadajúcej do kompetencie hlavného kontrolora mesta Žiliny. Ďakujem pekne, pán Malík. Dámy a páni, teraz otváram diskusiu k vystúpeniu pána Malíka. Tak ako som povedal, môžete sa prihlásiť buď formou diskusného príspevku alebo faktickou poznámkou, ak máte nejaké otázky na
pána kandidáta. Nech sa páči. Konštatujem, že sa nikto neprihlásil, týmto ukončujem možnosť klásť doplňujúce otázky. Pán Malík, ďakujem pekne za vaše vystúpenie. Dámy a páni, budeme pokračovať ďalej. Ďalším kandidátom, ktorý sa odprezentuje, je pán magister Jozef Petráš. Pán Petráš, nech sa páči. Takže taktiež vašich 5 minút. Dobrý deň, ďakujem za slovo. Vážené pani poslankyne, vážení pani poslanci, dovolte, aby som vám poskytol informácie, na základe ktorých som presvedčený, že som vhodným kandidátom na pozíciu hlavného kontrolora mesta Žilina. Na základe mojich skúseností z praxe som presvedčený, že hlavný kontrolor má byť v prvom rade garantom a partnerom pre všetky zúčastnené strany, ktoré sa spolupodielajú na chode mesta, jeho organizácií a spravujú verejné zdroje. Nie len finančného charakteru, ale aj majetkové, hmotné či personálne. Ich spoločný cieľ, teda zákonné, efektívne a hospodárne nakladanie so zverenými verejnými zdrojmi sa má bezprostredne premietať do zvyšujúcej sa kvality života na území mesta Žilina. Má ISO dobre namazaný stroj, kde všetky jeho súčasti do seba zapadajú a vytvárajú kvalitné podmienky pre život obyvateľov, návštevníkov a podnikateľov mesta. Prinášajú kvalitné prostredie pre politické rozhodnutia volených predstaviteľov, napríklad pri naplňaní programového vyhlásenia Žilina 2022-2026 a kontinuálne doľadiu kvalitu interných pravidiel pre zamestnancov mesta a jeho organizácií pre zákonné, efektívne a hospodárne riadenie mesta a jeho organizácií. Ako môžete vidieť v mojom životopise, ktorý som prihláškou poskytol, mám za sebou mnoho skúseností z projektov a pozícií, ktorých cieľom bolo presadzovať zvyšovanie úrovne zákonného, efektívneho a hospodárneho nakladania s verejnými zdrojmi. Či to bolo pri audite na Žilinskej župe, priamo v New Yorku v pracovnej skupine OSN, Medzinárodnej protikorupčnej akadémii vo Viedni, u nás na Slovensku v Šárom Moríne, rovnako ako v Ulaanbaatare, alebo v organizáciách Európskej komisie, malo to vždy jedno spoločné. Ani v jednom prípade nepadla otázka o politickej orientácii zainteresovaných strán. Nikto sa nepýtal a ani nehovoril o tom, kto je pravičiar, ľavičiar, socialista, stredovejší, zelenší alebo viac zakotvený v náboženskom alebo inom vnútornom presvedčení. Spoločnou črtou bola za každým vysoká úroveň profesionality, spolupráca a spoločný ťah na bránu. Cieľom boli konkrétne výsledky v podobe procesov a politík, ich auditovania, úprava, tvorby v súlade s nadradenou legislatívou a právnymi predpismi tak, aby sa maximalizovala spomínaná efektívnosť, hospodárnosť a participácia. Mám za to, že takýto apolitický prístup má mať pevne v DNA aj hlavný kontrolór a celý útvar, ktorý vedie. A pri takejto zjavne profesionálnej internej kontrole výkonu samosprávy potom nezostáva priestor ani len na úvahy, či nie sú aktivity hlavného kontrolóra nebodaj zamerané proti niekomu. Ak som spomínal hlavného kontrolóra v prvom rade ako garanta a partnera, je dobre neopomenúť aj to, že pre každého, kto by sa pokúsil upreznostniť pri nakladaní s verejnými zdrojmi iný ako verejný záujem, by mal byť hlavný kontrolór s celým útvarom rešpektujúcou autoritou, ktorá na základe predvídateľných pravidiel je a dozerá systematicky a spoľahlivo na procesy samosprávy, ich priebeh, dopady a konkrétne výsledky tak, ako ich samosprávam ukladá zákon o obecnom zriadení. V dnešnej dobe sociálnych sietí a internetu je dobre na rovinu povedať aj to, že úlohou hlavného kontrolóra nie je hľadať senzácie a vyvolávať rozboje a polarizáciu, ale seriózne a systematicky plniť zadanie profesionálnej internej kontroly. Ale aby sme si neklamali, musíme si priznať, že takmer všetky procesy je možné v čase okrem kontrolovania aj doľaďovať. Preto by hlavný kontrolór v prípade záujmu mal aktívne participovať pri príprave nových, ale aj úprave existujúcich interných procesov, či už v podobe všeobecne záväzných nariadení, uznesení interných smerníc a príkazov. A dbať na vyváženosť medzi normotvornou a výkonnou zložkou v obci. V prípade zistení, ktorými kontrola poukáže na nedostatky, považujem za ideálny prípad, ak v okamihu, keď hlavný kontrolór stojí tu a predkladá výsledky z kontrol, je možné zároveň skonštatovať, že kontrolované subjekty už väčšinu odporúčaní prijali a pokračujú na zapracovaní ostatných do každodennej praxe. Čestne prehlasujem, že som nielen pripravený, ale aj pevne odhodlaný naplňať cieľ kontrolnej činnosti kontrolóra, tak ako to vyžaduje príslušná legislatíva v mysle zvyšovania povedomia o dôvere, podahlivosti a veryhodnosti, čestnosti a bezúhonnosti, nezávislosti, objektívnosti a nestrannosti a o politickej neutralite.
Zároveň chcem vyjadriť presvedčenie, že v mojom profesnom životopise nájdete niekoľko pozícií a projektov, ktoré poukazujú na to, že mám predpoklady, dostatok skúseností a za sebou aj niekoľko výsledkov, že môžem legitímne prehlásiť, že mi výkon funkcie hlavného kontrolora môžete zveriť s dôverou. A môžete sa spoľahnúť na to, že pod môjim dohľadom bude útvar hlavného kontrolora rešpektovaným garantom legality na území mesta Žilina. Ďakujem za pozornosť a teším sa na prípadné otázky. Ďakujem pekne, pán Petráš. Takže, dámy a páni, otváram diskusiu aj k vystúpeniu ďalšieho z kandidátov. Poprosím, môžete sa prihlásiť faktickou alebo diskusným príspevkom. Evidujem pána poslanca Bechného. Ukončujem možnosť sa prihlásiť do diskusie. Pán poslanec Bechný, sa páči. Dobrý deň, ďakujem pekne za váš príhovor. Chcem sa opýtať, vy ste nastavovali také protikorupčné mesto Martin za primátora Hrnčiara v rokoch 2010-2014. Máte prehľad so Žilinou, že kde Žilina zaostáva za Martinom, či ste v rámci svojej práce sa zaoberali aj mestom Žilina, kde by sme mohli lepšiť takúto otázku. A druhú otázku, že máte veľmi pestrý životopis pracovný, že ktorá tá časť vás najviac obohatila profesne. Ďakujem. Nech sa páči, pán Petráš. Ďakujem za otázku. V prvom rade musím povedať, že som bol členom tímu, ktorý pracoval na projekte Transparentné mesto v spolupráci s organizáciou Transparency International, kde som neskôr pôsobil ako externý spolupracovník. Auditoval som napríklad aj politiky na Žilinskej župe. Ten audit politik by mal byť vždy aktuálny a ak by som sa mal vyjadriť tomu, aká je úroveň napríklad participácie, otvorenosti procesov, tak bolo by férové sa seriózne pozrieť, stráviť nad tým nejaký čas. Čo si ale napríklad pamätám a uvediem taký pozitívny príklad, ak porovnám mesto Martina, mesto Žilina, tak pri procesoch pridelovania dotácií v prípade Žiliny o porovnaní s Martinom bol a ešte stále ten proces je otvorenejší a prehľadnejší, má jasnejšie a predvídateľné pravidlá, čo v prípade Martina, bohužiaľ, mesta Martin nie je skonštatovať. Dokonca tam sa stalo ešte to, že mnohé z tých politík, ako ich v odporúčaniach nastavila Transparency International, boli neskôr zásahmi vedenia mesta zjemňované a upravované tak, že tá úroveň otvorenosti a participácie sa naopak nezvyšovala, ako sa predpokladalo, ale klesala. A k tej otázke obohatenia, neviem, aby som to možno prirovnal k jedlu, keď máte pred sebou tanier, ktorý je pestrý a niekto by vám položil otázku, ktorá ingrediencia z toho receptu vám najviac chutí, tak ja si myslím, že ide o ten výsledok. Ja som vďačný, že som mohol pracovať v tímoch na Slovensku, na štyroch svetadieloch, ktoré sa zaoberali zvyšovaním úrovne zákonnosti, efektívnosti hospodárneho nakladania s verejnými zdrojmi. Svedčia o tom takom pozitívnom prínose aj mnohé medzinárodné ocenenia, aj za inovácie, aj za príspevok zvyšovania efektivity verejnej správy, ktoré som tiež uviedol tie ocenenia v tom životopise, ktorý máte k dispozícii. Ďakujem pekne. Keďže konštatujem, že s faktickou pán poslanec Cibulka, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Ja vás tiež registrujem už v rámci tých protikorupčných aktivít v dávnejšej doby. Mne je teda ľúto, že nebudete dnes zvolení, ale najmä teda kvôli tomu, že budúci kontrolor bude musieť prehltnúť veľmi horkú výmenu medzi mestom Žilina a miestnym oligarchom Trablesím, čiže aj preto asi nebudete zvolení, ale tak držím vám palce, nech sa to raz stane. Ďakujem. Pán poslanec, chcem ťa poprosiť, aby si udržal dôstojnosť toto rokovania. Toto fakt nie je dôstojné. A nechápem, odkiaľ pramení toto vyjadrenie. Nie je to dôstojné ani voči pani Petrášovi, nie je to dôstojné voči tomuto zastupiteľstvu, nie je to dôstojné voči ničomu. Musím to takto povedať, je to dehonestujúce. Pán Petráš, chcem sa vám ospravedlniť za toto vystúpenie, pána poslanca. Ďakujem pekne, keďže sme vyčerpali diskusné príspevky, chcem vám poďakovať, môžete zaujať svoje miesto.
Ďalšou kandidátkou je pani inžinierka Dagmara Slepičková. Pani Slepičková, nech sa páči. Nech sa páči, 5 minút. Dobrý deň, prajem. Vážené pani poslankyne, pani poslanci, vážený pán primátor, dovolte, aby som sa vám predstavila. Volám sa Dagmar Slepičková. Môj profesijný životopis máte k dispozícii aj pomerne stručný. Vyštudovala som Vysokú školu ekonomickú, národohospodársku fakultu v Bratislave a pár mesiacov po jej ukončení od roku 1991 až po súčasnosť pracujem na Mestskom úrade v Žiline, čo je už vyše 30 rokov. Celý svoj doterajší život aj s rodinou žijem v tomto meste a je samozrejmosťou, že mi na ňom záleží a mám k nemu osobný citový vzťah. Spojenie osobného života s pracovným a byť priamo účastníkom rozvoja svojho mesta, poznať detailne jeho silné aj slabé stránky, problémy aj fungovanie je zaujímavá a veľmi cenná skúsenosť. Od roku 2001 až po súčasnosť pracujem na ekonomickom odbore ako rozpočtárka mesta, kde hlavnou náplňou mojej práce je celý rozpočtový proces mesta, od tvorby rozpočtu, jeho monitorovania, zmien až po zostavenie záverečného účtu. Predmetom mojej práce sú aj zložité finančné vzťahy s organizáciami mesta, s orgánmi štátnej správy, úverová politika, vypracovanie výročných správ. Práca s rozpočtom predpokladá podrobné znalosti vo všetkých oblastiach, ktoré mesto zabezpečuje. Od sociálnych služieb, školstva, dopravu až po mnohomiliónovú investičnú výstavbu. Súčasťou rozpočtu sú aj finančné vzťahy s organizáciami mesta, čo je niekoľko desiatok rozpočtových organizácií, príspevkové organizácie a obchodné spoločnosti s rôznou náplňou činnosti. Od roku 2011 som aj zástupkyňou vedúceho ekonomického odboru a zároveň aj vedúca oddelenia rozpočtu a účtovníctva. Dlhé roky pracujem aj ako sekretár finančnej a majetkovej komisii pri mestskom zastupiteľstve. Priamo z mojej práce rozpočtárky vyplýva aj nevyhnutná spolupráca s hlavným kontrolorom, ktorý na rokovania mestského zastupiteľstva predkladá zákonom určené odborné stanoviska k návrhu rozpočtu, k záverečnému účtu a k prijaťu návratných finančných zdrojov. S kontrolnou činnosťou sa vo svojej práci stretávam predovšetkým ako kontrolovaný subjekt, teda z druhej strany, či už zo strany hlavného kontrolora mesta alebo najvyššieho kontrolného úradu a iných orgánov štátnej správy. O pozíciu hlavného kontrolora sa uchádzam, nakoľko sa domnievam, že mám na základe svojich doterajších pracovných skúseností dostatočný prehľad o fungovaní a kompetenciách mesta. Svoje znalosti by som tak chcela v prípade zvolenia efektívne využiť. Výkonu funkcie hlavného kontrolora pristupujem s rešpektom, nakoľko záber jeho činnosti je veľmi rozsiahly, čo si bude vyžadovať z mojej strany rozšírenie si vedomostí. Práca v oblasti samosprávy je zaujímavá a ma náplňa. Funkciu hlavného kontrolora beriem ako výzvu a posun vo svojom profesijnom živote v oblasti samosprávy. Ale pre mňa osobne zostáva najdôležitejšia skutočnosť to, že budem aj naďalej pracovať pre mesto Žilina. Postavenie hlavného kontrolora a rozsah jeho kontrolných činností upravuje predovšetkým zákon o obecnom zriadení, ďalej zákon o finančnej kontrole audite a zákon o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy. Kontrolná činnosť je ucelený systém, ktorý musí pôsobiť ako účinný nástroj prevencie na všetkých úrovniach riadenia mesta. Na základe kontrolných zistení je možné správne nastaviť ďalšie fungovanie a tak predchádzať príčinám ich vzniku. Úlohou hlavného kontrolora je zabezpečiť svojou kontrolnou činnosťou najmä dodržiavanie hospodárnosti pri nakladaní s verejnými financiami a s majetkom mesta, odhaľovanie nezrovnalostí a následné zabezpečenie nápravy. Plne si uvedomujem, že kontrola má svoje postupy a musí byť vykonávaná odborne, nestranne a zodpovedne. Kontrolór prichádza do kontaktu s osobnými údajmi, s priebežnými zisteniami, ktoré sa môžu v závere kontroly ukázať ako nesprávne a preto sú tieto informácie dôverné a neverejné. Až konečné závery budú predložené na rokovanie mestského zastupiteľstva a zverejnené. Pri výkone funkcie hlavného kontrolóra bude pre mňa odbornosť a zákonnosť prioritou a nezávislosť a objektívnosť samozrejmosťou. Ďakujem vám za pozornosť. Ďakujem pekne, pani Slepičková. Otváram aj k tomuto vystúpeniu diskusiu. Nech sa páči, dámy, páni. Do diskusie s diskusným príspevkom prihlásený pán poslanec Talapka s faktickou pani poslankyňa Chodelková. Ukončujem možnosť sa prihlásiť do diskusie s diskusným príspevkom. Najprv s faktickou pani poslankyňa Chodelková. Všetci tu vieme, že sa navzájom poznáme. Pani Slepičková, ste veľmi dlho už na mestskom úrade, ste veľmi veľký odborník. Ja si vás naozaj vážim, aj vašu prácu. Vždy sa snažíte pomáhať. Ja sa chcem spýtať, dlhé roky ste teda robili na tom ekonomickom odbore, teraz idete na hlavnú kontrolorku.
Či si myslíte, že naozaj budete objektívna, že sa budete na všetko pozerať tak, ako z výšky, ako keby ste sem prišli prvýkrát, že ti tie väzby a to všetko vás nejakým spôsobom neovplyvní. Ja chcem odpoveď takú ľudskú, takú neprofesívnu. Áno, ja som v podstate dlhé roky vo výkone. To znamená, že ako som už povedala, tú kontrolu poznám z tej opačnej strany, ale dovolím si teda tvrdiť, že budem objektívna a budem sa podľa mňa vedieť odosobniť. Odosobniť od, samozrejme, uplnenie, lebo idem kontrolovať úrad, v ktorom dlhé roky pôsobím, ale myslím, že je to tá moja prax v tejto oblasti, je len podľa mňa pozitívum a prínos. Myslím si, že nemôžem to takto dopredu povedať, ale určite som odhodlaná byť objektívna a odosobnená od určitých vecí, ktoré som, samozrejme, to sa nedá odstrihnúť. Jednoducho je to tak. Svoj predchádzajúci pracovný život nemôžem rušiť zrazu. A byť príď sem ako úplne čo, neviem, kde som. Asi tak. Ďakujem pekne. Pán poslanec Talapka, nech sa páči. Ďakujem. Ja som sa vlastne chcel spýtať presne to isté, čo Ľudka Chodelková. Za mňa hlavný kontrolór by mal spĺňať dve kritériá, odbornosť a nezávislosť. O odbornosti nemám pochyb. A to druhé kritérium, nezávislosť, vnímam to riziko, že tá dlhoročná práca na úrade má isté, sú tam isté prekážky, že tá nezávislosť nebude úplne 100%, ale ako ste to už povedali, tak verím, že sa vám to podarí. Povedať, že hlavný kontrolór na takomto veľkom meste, na rozdiel od mnohých obcí, menších miest, nie je sám jediná osoba. Je tu útvar, kde sú autonómne a samostatné kontrolórky, ktoré vykonávajú tie kontroly od začiatku do konca samostatne a myslím si, že bez nejakého zásahu hlavného kontrolóra, pokiaľ to nebude odborný zásah, neviem si predstaviť, že ako by mohol hlavný kontrolór nejak obmedziť alebo ovplyvniť tú hlavnú tú kontrolórku, ktorá vlastne je zamestnankyňa a vlastne tiež je autonómna, nezávislá. Takisto radoví zamestnanci toho útvaru. Tak to fungovať. To iba na margo toho, ale ťažko. Dobre, ďakujem pekne, keďže nevidujem už žiadnu ani faktickú poznámku, takže ďakujem pekne pani Slepečková za vystúpenie. A ako poslednou kandidátkou na funkciu hlavného kontrolórka je pani magistra Lenka Žuchová. Pani Žuchová, nech sa páči, takisto môžete pristúpiť k pultu a vašich 5 minút, nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Vážené pani poslankyne, vážení pani poslanci, vážený pán primátor, ostatní hostia, dovolte mi, aby som sa teda predstavila. Moje meno je Lenka Žuchová. Čo sa týka vzdelania, absolvovala som politológiu na Masarykovej univerzite v Brne a vlastne záujem o politiku ostal aj naďalej. Pretavila som ho do samosprávnej činnosti, kde vlastne pôsobím od roku 2010 ako poslankyňa obecného zastupiteľstva. Do tejto funkcie poslankyne som bola zvolená dvakrát, akurát bola prerušená druhé funkčné obdobie tým, že som bola zvolená do funkcie hlavného kontrolóra obce Sučany. A po posledných komunálnych voľbách som znovu poslankyňou obecného zastupiteľstva v Sučanoch. Zároveň v tejto funkcii pôsobím aj ako predsednička ekonomicko-legislatívnej komisie pri obecnom zastupiteľstve. Túto činnosť som vykonávala aj v tom predchádzajúcom období. Čo sa týka vlastne zamestnania môjho profesijného, v súčasnosti pôsobím ako vnútorná auditorka v Slovenskej národnej knižnici, čo je vlastne verejná inštitúcia, taktiež sa na ňu vzťahujú legislatívne procesy a zákony podobné ako na samosprávne oblasti. Taktiež pôsobím ako úvesková hlavná kontrolórka v troch menších obciach v Turcii, v Košťanoch nad Turcom, v obci Lipovec a v obci Folkušova. Vlastne všetko v rámci tejto činnosti. Čo sa týka vzdelania odbornosti počas výkonu funkcie hlavného kontrolóra,
som získala prehľad o legislatíve, o tej činnosti, o výkone tej funkcie. Neustále teda v tom pokračujem, absolvovala som viacero školení a vzdelávaní, čiže myslím si, že mám prehľad o tej základnej legislatíve, či už zákon 369 o obecnom zariadení, 138 o majetku obcí, 523583 o rozpočtových pravidlách verejnej správy, samosprávy, samozrejme zákon 357 o finančnej kontrole a audite. Takže samospráva vlastne sa potýka a prierezovo vlastne zaberá aj ďalšie legislatívne oblasti, či už teda je to problematika odpadového hospodárstva, v súčasnosti veľmi aktuálna, alebo školstvo, poskytovanie dotácií z rozpočtu a tak ďalej, vlastne základné, tie základné prehľady o týchto činnostiach vlastne som nadobudla aj výkonom funkcie hlavného kontrolora, ako aj pri tej funkcii poslankyne obecného zastupiteľstva. Čo sa konkrétne týka činnosti hlavného kontrolora, to je celkom jasne definované v paragrafe 18 zákona o obecnom zriadení. Tam sú definované, čo kontroluje hlavný kontrolor, koho kontroluje, aj ako kontroluje. Ide o to, ale tak sa vlastne viem, že kontrolor by nemal byť zameraný a jeho cieľom by nemal byť iba vlastne výkon kontroly a hľadanie nedostatkov a zisťovanie nedostatkov. Kontrolor by mal pôsobiť aj kooperačne a s tým, že by mal spolupracovať či už s poslancami, s mestským zastupiteľstvom alebo aj so zamestnancami mesta, mestského úradu, zriadených organizácií a podobne. Taktiež by mal pôsobiť poradne a vlastne svoje získané vedomosti, skúsenosti poskytovať a zdieľať vlastne taktiež zamestnancom, poslancom a tým ľuďom, s ktorými spolupracuje. Čiže takto by som ja videla ten výkon funkcie hlavného kontrolóra. Samozrejme viem, že výkon hlavného kontrolóra na meste má trošku iný rozmer 30 sekúnd ako výkon kontrolóra na obci. Avšak tá problematika je všade rovnaká, aj tie problémy vlastne len vo väčšom sa riešia na meste takisto ako na obci. Všimla som si, že konkrétne teda mesto Žilina má vyvesený na úradnej tabuli návrh plánu kontrolnej činnosti na druhý pol rok, takže tam to asi bude dané a myslím si, že to zameranie tých kontrol býva také stabilné, tuto, že sa kontrolujú vlastne tie zriadené organizácie, základné školy, materské školy. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne, pani Žuchová, za vystúpenie. Dámy a páni, otváram diskusiu aj k tomuto poslednému vystúpeniu kandidátky na funkciu hlavného kontrolora. Do diskusie s faktickou prihlásená pani poslankyňa Chodelková. Ukončujem možnosť sa prihlásiť do diskusie. Pani poslankyňa, nech sa páči. Ďakujem pekne. Ja sa chcem spýtať, momentálne ste, ak dobre rátam, na štyroch obciach ako hlavná kontrolorka. Ak by ste vyhrali toto výberové, tak ukončíte túto činnosť v týchto jednotlivých obciach, preto lebo určite by ste nemali priestor, by ste sa stala hlavnou kontrolorkou. Ďakujem. Nech sa páči, pani Žuchová. Ďakujem. Ja by som teda upresnila, hlavný pracovný úväzok mám v Slovenskej národnej knižnici a na troch obciach mám úväzok ako hlavná kontrolorka plus teda v Sučanoch pôsobím ako poslankyňa obecného zastupiteľstva. Čo sa týka tých malých obcí, tam by som určite zrušila svoje pôsobenie, vzdala by som sa funkcie. Čo sa týka výkonu poslanca, to v tom by som rada pokračovala, ak teda budete súhlasiť s tým, že budem mať iný príjem, čo zo zákona je povinnosťou. V prípade by som sa toho príjmu vzdala, aby som mohla pokračovať. Ďakujem pekne, keďže konštatujem, že ani tu už nie je žiadna požiadavka na otázku. Tak chcem poďakovať aj vám, pani Žuchová, za vystúpenie, ako aj všetkým predchádzajúcim kandidátom za ich diskusné príspevky. Takže dámy a páni, tak ako sme sa dohodli, teraz nasleduje 10-minútová prestávka
na to, aby sa jednotlivé politické kluby alebo subjekty ešte mohli prípadne na základe vystúpení medzi sebou porozprávať. Za 10 minút potom preverím aktuálny stav, pokiaľ bude všetko ok, budeme pokračovať samotnou voľbou. Dobre, takže môžeme pristúpiť k samotnej voľbe hlavného kontrolóra v zmysle uznesenia číslo 86 z roku 24, zo dňa 23.4.24. Voľba prebehne verejným hlasovaním. Verejne sa hlasuje použitím hlasovacieho zariadenia. V prípade poruchy hlasovacieho zariadenia sa hlasuje zdvihnutím ruky a sčítavanie hlasov zabezpečí určení skrutátori. Chcem poprosiť, aby ste tomu venovali pozornosť, aby ste mi zrazu ku koncu voľby nezačali dvíhať ruky, že vám nefunguje zariadenie. Prosím vás, avizujte nefungujúce zariadenie dostatočne dopredu, aby sme to vedeli riešiť, aby nedošlo k nejakému spochybňovaniu hlasovania. Čiže hlasuje sa použitím hlasovacieho zariadenia. O jednotlivých kandidátoch sa bude hlasovať postupne, o každom zvlášť, v abecednom poradí, to znamená tak, ako aj vystúpili vo svojich prezentáciách. Ako vám povedala pani vedúca, pani Tomášová, môžete hlasovať za len v prípade jedného zo štyroch kandidátov. Na zvolenie hlavného kontrolóra je potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny, to znamená v tomto prípade 16. Ak ani jeden z kandidátov takú väčšinu nezíska, to znamená menej ako 16, mestské zastupiteľstvo ešte na tomto zasadnutí vykoná druhé kolo volieb, do ktorého postupia dvaja kandidáti, ktorí získali v prvom kole najväčší počet platných hlasov. V prípade rovnosti hlasov do druhého kola volie postupujú všetci kandidáti s najväčším počtom platných hlasov. Pre účel prípravy druhého kola voľby hlavného kontrolóra vyhlási primátor prestávku. V druhom kole bude zvolený ten kandidát, ktorý získa najväčší počet platných hlasov. Pri rovnosti hlasov v druhom kole sa rozhoduje žrebom. Takže budeme hlasovať o tých kandidátoch postupne v abecednom poradí, ako sa odprezentovali. Takže dámy a páni, dávam hlasovať o prvom kandidátovi za hlavného kontrolóra, pánovi inžinierovi Zdenkovi Malíkovi. Nech sa páči, hlasujte. Takže za nebol nik, proti nebol nik, zdržali sa traja poslanci. Pán Malík nezískal žiaden hlas. Teraz budete hlasovať o druhom kandidátovi za hlavného kontrolóra, pánovi magistrovi Jozefovi Petrášovi. Nech sa páči, hlasujte. Za boli dvaja poslanci, proti nebol nik, zdržali sa traja. Konštatujem, že pán Petráš získal dva hlasy. Budeme pokračovať hlasovanie v ďalšej kandidátke na hlavnú kontrolorku, a to je pani inžinierka Dagmar Slepičková. Ospravedlňujem sa, nech sa páči, hlasujte. Ďakujem pekne. Pani Slepičková získala 14 hlasov, 5 nehlasovali. A poslednou kandidátkou, ktoré budete hlasovať, je pani magistra Lenka Žuchová. Nech sa páči, hlasujte. Za jeden hlas, proti nebol nikto, zdržali sa dvaja. Konštatujem, že pani Žuchová získala jeden hlas. Konštatujem teda, že v prvom kole ani jeden z kandidátov nezískal potrebný počet 16 hlasov, čiže pôjdeme do druhej voľby. Ešte moje jedno konštatovanie, ak správne rátam, v miestnosti vás je 18, hlasovali len 17 poslanci. To znamená, prosím teraz chvíľočku, aby ste mi dali čas.
Dobre, takže keďže som skonštatoval, že pri prvom kole voľby ani jeden z kandidátov nezískal minimálny počet 16 hlasov, tak budeme pokračovať druhým kolom, do ktorého v zmysle hlasovania v prvom kole postupujú dva kandidáti, a to je pán Petra s počtom hlasov 2 a pani Slepičková s počtom hlasov 14. Druhé kolo voľby hlavného kontrolóra prebehne bezprostredne, nepotrebujeme žiadnu prestávku, to znamená prebehne podobne ako prvé kolo. Najprv budeme hlasovať o abecednom poradí o pánovi Petrašovi a potom o pani Slepičkovej. V druhom kole volie bude zvolený ten kandidát, ktorý získa najväčší počet platných hlasov. Ak bude rovnosť hlasov pri tomto druhom kole, tak sa rozhoduje žrebom. Takže dámy a páni, nech sa páči, hlasujte o kandidátovi na hlavného kontrolóra mesta Žilina, o pánovi Petrášovi. Nech sa páči. Za boli traja poslanci, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal. Konštatujem, že pán Petráš získal v druhom kole pri hlasovaní 3 hlasy. A budeme hlasovať o ešte ďalšom kandidátovi, ktorý postúpil do druhého kola, to je pani Žirka Slepičková. Nech sa páči, hlasujte. Za bolo 14 poslancov, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal. Konštatujem, že v druhom kole pani Slepičková získala 14 hlasov. Dámy a páni, ja týmto konštatujem, že pani Slepičková bola zvolená za hlavnú kontrolórku mesta Žilina. Dámy a páni, zvolili ste si hlavného kontrolóra, to znamená, budeme hlasovať o uznesení ako takom. Musím vám ho prečítať, prosím vás, dávajte pozor. Mestské zastupiteľstvo v Žiline berie na vedomie výsledky voľby hlavného kontrolóra mesta Žilina verejným hlasovaním. Boli v zmysle paragraf 11 odsek 4 písmeno J v nadväznosti na paragraf 18a odsek 3 a odsek 5 zákona číslo 369-1990 zbierky v obecnom zriadení. V znení neskorších predpisov pani inžinierku Slepičkovú za hlavného kontrolóra mesta Žilina. Bod 3 určuje v súlade s paragrafom 11 odsek 4 písmeno J zákona číslo 369 o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov plat hlavného kontrolóra mesta Žilina, ktorý je v zmysle paragrafu 18c odsek 1 zákona 369-1990 zbierky o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov súčinom priemernej mesačnej mzdy zamestnanca v hospodárstve Slovenskej republiky za predchádzajúci kalendárny rok a koeficientu podľa počtu obyvateľov mesta Žilina k 31. decembru predchádzajúceho kalendárneho roka podľa údajov Štatistického úradu Slovenskej republiky. Plat hlavného kontrolóra upraví zamestnávateľ každý nasledujúci rok podľa aktuálnej priemernej mesačnej mzdy zamestnanca v hospodárstve Slovenskej republiky za predchádzajúci kalendárny rok. Dámy a páni, hlasujte o uznesení tak, ako som vám ho prečítal. Za 18, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal. Konštatujem, že toto uznesenie bolo vami schválené. Dovolte, aby som z tohto miesta zablahoželal pani Slepičkovej k zvoleniu do funkcie hlavného kontrolóra mesta alebo kontrolórky mesta Žilina. Prajem jej veľa pracovných úspechov, veľa rozvahy, veľa správnych rozhodnutí. Ďalším trom kandidátom chcem veľmi pekne poďakovať za prítomnosť, za vystúpenie. A takisto im prajem aj naďalej veľa úspechov v ich profesionálnom aj rodinnom živote. Ďakujem vám pekne, že ste prišli a kandidovali na hlavného kontrolóra mesta Žilina. Na záver chcem sa spýtať návrhovej komisie, či bol doručený písomný návrh uznesenia, o ktorom sa nehlasovalo, alebo či sa hlasovalo o všetkých predložených návrhoch. Chcem požiadať pána Talapku ako člena návrhovej komisie, aby sa páči. Hlasovalo sa o všetkých
návrhu uznesení, ktoré boli predložené. Ďakujem pekne, pán poslanec. Vzhľadom na to, že návrhová komisia žiadny návrh nedostala a ostatných sa hlasovalo, konštatujem, že nie je potrebné ďalšie hlasovanie. Dámy a páni, chcem vám poďakovať za účasť. Ukončujem dnešné mimoriadne zasadnutie. Uvidíme sa budúci týždeň v utorok na riadnom rokovaní mestského zastupiteľstva. Dovidenia, pekný deň.